Za prítomnosti predstaviteľov mesta Holíč a zúčastnených umelcov bolo 29. septembra ukončené Kovácko-Drotárske sympózium. Jednou z aktivít projektu Vízio, ktorý je podporený z programu Interreg VA Slovensko-Rakúsko 2014-2020 a spolufinancovaný z fondu ERDF zo so štátneho rozpočtu Slovenskej republiky a vlastných zdrojov mesta Holíč. Dostali sme tu špičkových sochárov, vynikajúcich akademický sochár Jaroslav Gaňa, riaditeľ galérie. ako to jeho diela sú neskutočné nádhera, Ondrej Zimka, Peter Rebka. áno, to sú výborní umelci našich zahraničných, Franz Seidel, hej, Roman Pečinka, to, to Tí ľudia vystavujú od Viedne cez jednoducho dostať takýchto ľudí a od nich mať tieto diela, to má nepredstaviteľnú hodnotu. Primátor v príhovore okrem iného vyjadril vďaku a ocenil prácu a vytvorené diela všetkých účastníkov, ktoré budú trvale krášliť areál Holíckého zámku. Mám veľkú radosť, že sa obnovila tá spolupráca s partnerským mestom Holabrún v Rakúsku, lebo za ostatné roky bola dosť pasívna, musím skonštatovať, že bohužiaľ nie je z našej viny, ale aj vďaka týmto pánom, umelcom, ktorí prišli a prijali pozvanie na toto sympózium, tak sa to znovu oživilo. A čo sa týka tých diel, ktoré tu vytvorili a ktoré tu natrvalo ostanú, myslím si, že k tomu nie je čo dodať, to si každý jeden... Či už divák v televízii alebo osobne pri návšteve týchto vonkajších priestorov Holíckého zámku môže pozrieť sám a môže vyhodnotiť, akú majú umeleckú hodnotu. Zhotovené exponáty spája najmä téma samotného zámku a jeho cisárskej histórie, ktorými sa umelci pri výbere motivov inšpirovali. Pri vstupe na nádvorie dostal svoje miesto strom biodiverzity od Franka Zajtla. Oproti pri zrekonštruovanom objekte Koniarne stoja diela dvoch ďalších rakúskych umelcov, Roberta Pečinku a Geralda Nigla, a vedľa nich dielo, ktoré jeho tvorca Peter Repka nazval Drôtený dých. Pozornosť pútajú aj práce ďalších slovenských umelcov z rod baroka od Jaroslava Gaňu, Perún staroslovenský boh Ondreja Zimku a dielo Stanislava Mikovčáka nazvané 5 po 12 charakterizuje to súčasnú dobu, čo žijeme. Ja som na sval použil do toho diela materiály staré kolesa v prvom rade, ktoré symbolizujú cestu, ktorá tá ďalto cez holič prechádzala všetkými smermi a vo všetkých storočiach. A z toho som vytvoril nejaký troj alebo hodiny, ktoré ukazujú jednak obdobia, čo treba robiť, pracovať a hlavne ukazujú súčasný aktuálny čas a to je 5 minút po 12. To je to, čo žijeme. Žijeme v dobe odpadu, plastov. Jednoducho ďalšie generácie nebudú moc nadšené a nebudú chcieť ani o nás možno vedieť, že sme tu žili. Jednoducho narobili sme z toho zemegulov tu veľký neporiadok a neviem, ako to bude Fungovať, ale myslím si, že už teraz je dosť neskoro voči tej prírode. Zatiaľ ešte nedokončeným výsledkom spoločnej práce účastníkov sympózia bude aj schránka pre časovú kapsulu, do ktorej budú vložené dokumenty a ďalšie materiály či artefakty ako odkaz pre ďalšie generácie. Určite sa toho nedožijeme do zmetu, keď sa tá kapsula niekedy bude otvárať. Ale myslím si, že o nejakých tých 50, možno 100 rokov tie budúce generácie holíčanov uvidia a môžu si prečítať a samozrejme aj pozrieť, ako sme žili, ako sme sa snažili budovať nielen mesto, ale aj náš holícký zámok a čo v tej dobe bolo zaujímavé, čo v nej bolo negatívne, lebo tam budú odložené samozrejme a pripojené pripojených aj pár výtlačkov holíčana. Našli sme vo FOA je strop, do ktorého sa to potom uloží, tá schránka krásne a nechá sa vysieť na takom ramene. Akýmsi bonusom navyše je ešte jeden vlastný výtvor, ktorý sa Stanislav Mikončák rozhodol trvale osadiť do obvodových múrov holíckého zámku s odkazom, aby pri jeho návšteve boli o čosi pozornejší a spríjemnili si prehliadku areálu hľadaním tohto malého diela. Máte tu na tomto zámku tajného podnajomníka, je to túlava mačička, ktorú volajú tu Tereska. A ako súčasná majiteľka tohto zámku, tak som jej spravil sochu, aby som ju zachoval pre budúcnosť, že Tereska tu žila. Vermeže a Holického zámku sa aj vďaka všetkým novonainštalovaným dielam stane ešte zaujímavejším a pre turistov či návštevníkov lákavejším. Umelci z Rakúska a Slovenska položili základ trvalej výstavy, ktorá sa bude postupne doplňať, aby do Holíča smerovali i záujemcovia o moderné umenie aj z iných regiónov. Chcem poďakovať českým tým, či už to je inžinierka Turečková, či je to pán Mikovčák a všetci tí umelci, pán Zímka, priatelia z Rakúska, ktorí e, túto aktivitu odštartovali a za ten týždeň naozaj zhmotnili do podoby týchto diel svoju invenciu a kreativitu.